No, takže vitajte pri Grow Garden 3. časti. No, takže idem si zahrať teraz. Toto. No, načítaj sa. No, super. Minule nám tieto semienka nešli zasadiť, tak to skúsime teraz. No, už to ide, super. Teraz sa mi zabili obrazovka. Wow. Takto, 2, 3, 4, super. A karotky to len tak. Počkaj, toto by som mal mať tú kukuricu. Je tam. Dobre. Tak, toto pozbierame. Takto, môžeme ísť do šelu. Super. Teraz ku Tomovi pôjdeme. Trebárs tu kúpime tieto Orange Tulip Seed. To mi poradil nejaký môj kamoš, že vraj sa za to zarába dosť veľa a rastie to rýchlo. Takže sem to iba takto hodím. No rastí tulipán. Prosím, dajte like a odber. Ak ste ho dali, tak strašne moc ďakujem. Zatiaľ mám iba 2 odoberateľov a 3 lajky. Takže prosím, like a odber. Díky. No. Kúpim zase tieto Orange Tulip Seed. Proste ja som týmto Orange Tulip Seed už posadnutý. Pretože ja to milujem, akú veľkú cenu za to dostávam. A hlavne keď je to pod nejakým Moonlight, alebo takéto dačo, tak vtedy to má najviac. Tak. Posadíme. No, super. Tu máme takto strawberriesky. Tie si už pozbieram. Potom za pár blueberrysiek. Super, to môžem ísť vyšelovať. Takto teraz idem do seed shopu. Tieto orange tulip. Lebo jedenkrát som si to mohol dovoliť. Však tu má ešte ten jeden. To som na jeho zabudol. Tak, idem do šelu. Takto I want show my inventory. Yes, dostal som veľa. Takto sa má zarábať, hej? Ach, tak kto to pokupoval? To Rici. Ale tomatka, hej, to by sa mi mohlo zísť. Tomatky, tie sú docela dobré. Hup. Takto. Tomatky budeme sadiť sem niekde. Tu zoberiem kukuričku. Idem do šelu. I want to check my inventory. 53. Super. Tada. Teraz. Nie je toto dačo drahé. Tento Elder Strawberry Seed tu je. To by som chcel mať. Ach jaj, škoda. Veľká škoda. Že nemám toľko prachov. Ahoj. Čau, kamoško. Toto si tu pozbierame.
zbieraj. Super, ideme do shellu. I want to show my inventory. Super, 500 000. Nie, teda pol tohto. Počkať. Už to kúpil, nie? Nie, nekúpil. No. Super. Tak. Takto. Tu. Shell. Takto. I want to show my inventory. Výborne, zrovna 1002. To je sranda. Teraz tu pokupujeme tieto lacné blbostičky, pretože mi to treba na zarobenie. Potom mám ešte na toto. A super. Tuto karotky. Na tom si nemusím dávať záležať, to iba sem všeliek hlavne dám. Hlavne je, aby som ich mal. Potom strawberrysky. Tie dám sem. 3, 4, 5, 6. A teraz blueberryska treba sem. Takto, toto si to pozbieram. A teraz idem na toto. No, zbierame. Jupi, ďalšia korn. Teraz ideme do šelu. Teraz podľa mňa dostajem tak 1000. Super. No, takže tuto musíme počkať, kým sa obchod zresetuje, pretože je to iba tento Elder Strawberry Seed, iba toto je a dokonca iba jeden stok. Takže podľa mňa tento to kúpi. Jenže nikto to tu nekupuje. Takže možno niekedy asi tak v 30. časti by som to mohol kúpiť, ak to dovtedy niekto nekúpi. 35, 34. Zase pôjdem do gardenky. Kde je garden tu? Super. Takto 25, 24, 23, 22, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nie je to dačo dobré? Toto musím kúpiť. Rýchlo zberaj. Poď rýchlo. Šel? Tak to rýchlo. I want to show my inventory. Tak. Ale čo? Ale on mi to nevyplatil. Jaj. Dobre. Super. Toto. Yes. Super. Super. To si zasadím. Počkaj, toto bude silver, takže to asi bude drahé. Toto. No, zbieraj toto jahodky, tak nič. Šel. Tak. Super. Tieto carrot seed vlastne ešte musím posadiť hoci kde. Proste tu posadím tak kde. Počkať, nakoľko je toto
Dafofilka. Дев'ятдесят 97, 90. Super, je vyrastená. Šel. Tak. Super. Jezu, 80 až. Prosím. Yes. Máme to. Pretože Grow Catch, Garden Catch si vždycky všetko môže dovoliť. Hej. Super. Takto a tieto Davofil si tu nechám, až dokým nebudú nejak mutejtované. Takto. Toto si tu zasadím. Teraz idem tomátku zasadiť. A jednu blueberrysku. Takto. Alebo nie. Tie davofily zrušujem. Tie narcisy, no. To je narcis, hej. Počkaj, čak ešte dačo tu mám, dajte semienka, nie? Či to sa mi iba zdá? Hej, to sa mi iba zdá. Idem šel takto. Tak. Dobre, takže prosím, dajte like a odber. A v tomto videu sa s vami, dámy a páni, lúčim. Prosím, dajte like a odber. Vidíme sa v 4. časti.